To vám toto robilo. No? Už to malo byť dávno hotové. Lenže tá partia, čo tu bola pred vami, to celé pokašľala. No, pozrite sa, ako to slušovali. Tak som ich odtiaľ to hnal, lenže... Teraz to nemá kto spraviť. No nič, viete, kde je problém? Oni totiž to použili nekvalitný materiál. Tak to je moja chyba, lebo som... Chcel som šetriť. A však to poznám. Myslíte si, že vy by ste to zvládli? To trvá celé z gruntu, úplne na novo, všetko, to je komplet dole a natiahnuť ešte raz. Dobre, pozrite, ak sa vám do toho nechce, ja vás nutiť nebudem, zavolám si profesionálnu firmu. Myslel som len, že... A tak, na čo by ste volali profesionálnu firmu, keď jedného profíka máte rovno pred sebou? Takže vy to zvládnete. Pravda. Áno, pane, ste tu správne. Toto tu je váš byt. Teda? Veď vy ste urobili oveľa viac ako len elektroinštaláciu. Viete, teraz, odkedy som riaditeľ škôlky, na takéto veci nemám čas. Ale zistil som, že mi to normálne chýba. A aj ma to baví. No tak trochu som sa realizoval. Trochu, veď je to skoro hotové. No, pozor, ešte nie. Opravoval som vám elektroinštaláciu. Tie káble ste mali naladené naopak. Vyhazovalo by vám elektrospotrebiče. Počujte, vy ste neskutoční. Nechal som vás tu len pár hodín a vy ste urobili oveľa viac ako tá tlupa tupcov pred vami za týždeň. Keď má človek grif a ešte ho to aj baví, tak tá práca ide od ruky. Počujte, vás je v tej škôlke škoda. Nepremýšľali ste náhodou nad nejakou inou prácou? Škôlka, to je moja srdcovka. Tomu rozumiem, ale myslím, že by som pre vás mal niečo oveľa zaujímavejšie. Áno? Tak finančne je to zaujímavé. 2000 eur mesačne. A ubytovanie a stravu hradí firma. No to znie veľmi zaujímavo. Možno by som sa na niečo také nechal nahovoriť. Naozaj? Lebo dnes zohnať zodpovedného a kvalitného človeka je naozaj ťažké. Ale jedného máte pred sebou. Ja by som tú ponuku asi prijal. Platí? Ako rýchlo sa viete presťahovať do Mníchova?